Ale kdeže? Kde? Susedka zlatá. Len takto, do školy. Aha, týka sa to syna, čo? Veru tak. Mm. A vy, suseda? Tiež tam, tiež. Vary dačo vážne? Ale kdeže? Len tak na kus reči. Reku, ako sa chlapca drží. A váž ako? Aby som nezariekla, vydarilo sa beťarisko, vydarilo. Môj Justak, múdra hlava je to, pícha familie. Vravím, že tomu môjmu ťažko nájsť páru. No, a čože také už dokázal ten váš Šalamún? Ešte sa pýtate? Veď ten si už zapisuje myšlienky múdrych ľudí. Váš si zapisuje myšlienky iných. Ten môj si už zapisuje svoje myšlienky, viete? Len sa nevyťahujte s tým svojim fafrnkom. Ten môj už číta Kanta v origináli. Ale vedie to na smiech. Môj prečítal Kanta už v prvej triede ľudovej. Teraz prešiel na Feuerbacha. Chcela som povedať Feuer... Aj, nejde mi to. Myslíte, že ma ohúrite nejakým Feuerbachom? Môj syn sa naučil za rok po japonsky. A bez slovníka. No to je toho. Môj napísal symfóniu. Iba jednu. Mojich napísal 7 a jednu dokonca nedokončenú. Ten váš génius. Akože na čom? Predsa na klavíri, nie? No vidíte. A ten klavír vymyslel môj syn. A na čo píše tá vaša múdrá hlava symfónie? Že sa nehambíte spýtovať sa na také veci. Jasné, že na papier. No, a ten papier zasa vymyslel môj syn. Len sa s ním už toľko nevystatujte. Mňa kvôli synovi pozvali aj do školy. Vás iba do školy? Mňa k samotnému inšpektorovi. K inšpektorovi? Tak mňa rovno na ministerstvo. Nejaké ministerstvo ma nemôže rozhádzať. Kvôli môjmu synovi zvolali medzinárodnú vedeckú konferenciu. Jedna konferencia. Daj sa mi svete. O môjho syna sa už zaujíma UNESCO. A o môjho sám generálny tajomník OSN. Nedávno mi zavolal rovno do bytu. A to vám už neverím. Nemohol vám zavolať. Neviem, prečo by nemohol. Lebo ani vy ešte nemáte v byte telefón.